Milé sestry, milí bratia, dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie pozval na slávnostné konferenčné zhromaždenie, ktoré sa uskutoční 8. júna na Brnenskom výstavisku. Myslím si, že túto príležitosť by si nemal nechať újsť nikto z nás, pretože som presvedčený, že spoločne budeme môcť zažiť Božiu prítomnosť uprostred jeho ľudu, ktorý má nielen tu na Slovensku, ale aj v Čechách, práve prostredníctvom jeho ducha. Rád by som vás všetkých pozbudil, aby ste túto skúsenosť nenechali iba na prenos alebo na YouTube, ktoré nemôžu plnohodnotne sprostredkovať túto živú skúsenosť. Veľmi sa teším na to, že sa spoločne uvidíme v Brne a že spoločne budeme zdieľať túto duchovnú skúsenosť s naším Bohom a Spasiteľom Ježišom Kristom.